V tvojich rukách byť, túžim odovzdať sa ti viac.
dłużej podoba Ci lec. O, jeśli dłużej podoba Ci lec. Na obraz Twój zapremienia, dłużej podoba Ci lec. Na obraz Twój zapremienia, dłużej podoba Ci lec. Svoj trón si postavil na chvále. Ty, čo ťa v pravde vzývajú, aj za nielmi vôkol nás prinášame radosný zvuk chvál a vďaky k nebesám. Sveté meno máš, náš Pán, sveté meno máš. Nebesia zem hlásajú, sveté meno máš. Sveté meno máš, náš Pán, sveté meno máš. Nebesia zem hlásajú, sveté meno máš. Svoj trón si postavil na chvála. Tých, čo ťa v pravde vzývajú, aj za anielmi vôkol nás prinášame radosný zvuk chvál. Sveté meno máš, náš Pán, sveté meno máš. Nebesia zem hlásajú, sveté meno máš. Sveté meno máš, náš Pán, sveté zem hlásajú, sveté meno máš. Sveté meno máš, sveté meno máš. V tvojich dvoranách túžim stáť, túžim stáť pred Tvojou tvárou. Nechcem iba vďaky odsievať, Tebe blízko túžim prísť. V Tvojich dvoranách túžim stáť pred Tvojou, pred Tvojím trónom chválu vzdávať. Veď máš tam pred Tvoju tvár, k Tebe blízko túžim prísť. Stále keď som blízko, tam pred Tvojou tvárou, som slobodný od hriechov, obklopený slávou. V srdci túžim dnes Tvojej prítomnosti stáť.
túžim prísť, tebe blízko túžim prísť. V tvojich dvoranách túžim stáť, túžim stáť pred tvojou tvárou. Nechcem iba v diaľke uctievať, tebe blízko túžim prísť. O môj Pán, si mojou silou, si piesňou, a stále keď som slabý, ty vždy silný zostáva. Tebe blízko túžim prísť, blízko, blízko, tam pred tvojou tvárou, som slobodný od hriechov, obklopený slávou, srdci túžim, dnes tvojej prítomnosti stáť. Tebe blízko túžim prísť. Tebe túžim prísť. Tebe blízko túžim prísť. Prišli sme ťa chváliť, celkom blízko stáť. Prišli sme ti dávať to, čo máš najviac rád. Je to naša láska, rastúca zo srdc. Všetko, čo je v nás, volá Abba. Naša láska, rastúca zo srdc, všetko, čo je v nás, volá Abba, Otče. Prišli sme ťa chváliť, celkom blízko stáť. Prišli sme ti dávať to, čo máš najviac rád. Je to naša láska, rastúca zo srdc, všetko, čo je v nás, volá Abba, Otče. Pomôž nám ti dávať radosť našich chvál, srdce, mysel, vôľa vie, že mám ťa rád. Prišli sme ťa chváliť, celkom blízko stáť. Prišli sme ti dávať to, čo máš najviac rád. Je to naša láska, rastúca zo srdc, všetko, čo je v nás, volá Abba, Otče. Pomôž nám ti dávať radosť našich chvál, srdce, mysel, vôľa vie, že mám ťa rád. Pomôž nám ti dávať radosť našich chvál, srdce, mysel, hora vie,
Ďakujeme ti, Pane Ježišu Kriste, že si s nami celý deň, že konáš na nás, Pane, že si nás vychovávaš, vyučuješ. Teba chceme aj teraz chváliť, teba chceme vyvyšovať, uctievať, Pane, oslavovať tvoje meno Ježiš. Ty si toho hoden, Pane. Ďakujeme, Pane, že sme tebou zachránení, že ty si nás zachránil, že sme mohli prijať tvoje spasenie. A konaj na našich srdciach, Pane, aby sme prijali aj tvoje Božie slovo. Aby dobre, Pane, sa zakorenilo v našich srdciach a donieslo úrodu, aby sme boli menení tvojim Božým slovom. Amen. Svatá krev mého Pána prolitá. Svatá krev mne i tebe obmývá. Stačí smýť naši píchu, stačí smýť mnoho hříchu. Svatá krev na kříži prolitá. Stačí smýt naši píchu, stačí smýt mnoho hříchu. Svatá krev na kříži prolitá. Kdyby tvých hříchů bylo na tisíc, kdyby mých hříchů bylo ještě víc, on mne v náručí skryje, jeho krev všechno smije, jeho krev na kříži prolitá. On tě v náručí skryje, jeho krev všechno smije, jeho krev na kříži prolitá. Svatá krev mého Pána prolitá. Svatá krev mne i tebe obmývá. Stačí smýt naši píchu, stačí smýt mnoho hříchu. Svatá krev na kříži prolitá. Stačí smýt, stačí smýt naši píchu, stačí smýt mnoho hříchu. Svatá krev na kříži prolitá. Stačí smýt naši píchu, stačí smýt mnoho hříchu. Svatá krev na kříži prolitá. Biele rucho dal si nám.
odpúšťaš, ty odpúšťaš každý hriech, každý hriech, vyznaný, vyznaný a nespomínaš viac. Ty odpúšťaš, ty odpúšťaš každý hriech, každý hriech, vyznaný, vyznaný a nespomínaš viac. Biele rucho dal si nám, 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 biele rucho dal si nám. Chváliť Pána čas, byť svätyní Jeho svätého Ducha, každý deň Mu dôveruj a chválu Bohu zdaj. Božia sláva toto miesto naplní. Práve dnes je chváliť Pána čas. Byť svätyní Jeho svätého Ducha, každý deň Mu dôveruj a chválu Bohu zdaj. Božia sláva toto miesto naplní. Pána chváľ, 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 tak Pána chváľ. On prebýva na chválach svojho ľudu. Má rád, keď Jeho meno vzývame. Každý deň Mu dôveruj a chválu Bohu zdaj. Božia sláva toto miesto nech naplní. Odložil si svoj majestát, pre mňa všetkého sa vzdal. Trpel od ľudí, čo stvorením sú tvojim.
všetok môj hriech vzal, keď si zomrel, z hrobu vstal. Dnes však vládu máš na nebi aj na zemi. Zo srdca, Pane, ja ťa chválim si, získal si ma tebe, len patrí. Chcem s tebou večne žiť, teba ľúbim. Ty jediný si za mňa život dal, ty si moja sloboda. Preto tebe, Pane môj, ja spievam pieseň chvál. Odložil si svoj majestát, pre mňa všetkého sa zdal, trpel od ľudí, čo stvorením sú tvoji. Ty si všetok môj hriech vzal, keď si zomrel, z hrobu vstal. Dnes však vládu máš na nebi a aj na zo srdca, Pane, ja ťa chválim si, získal si ma, tebe len patrím. Chcem s tebou večne žiť, teba ľúbiť. Ty jediný si za mňa život dal, ty si moja sloboda. Preto tebe, Pane môj, ja spievam pieseň chvál. Zo srdca, Pane, ja ťa chválim si, získal si ma, tebe len patrí. Chcem s tebou večne žiť, teba ľúbim. Ty jediný si za mňa život dal, ty si moja sloboda. Preto tebe, Pane môj, ja spievam pieseň chvál. Ja spievam pieseň chvál. Ja spievam pieseň chvál. Tak vás srdečne láskou vítam všetkých v mene Pána Ježiša Krista, buďte požehnaní. A buďte zdraví v mene Pána Ježiša Krista všetci. Nech je zdravé vaše telo, vaša duša, aj váš duch, nech je zdravý v mene Pána Ježiša Krista. Tak som rád, že sme pripojení. Všetci vy verní. Tak milosť Pána Ježiša, nech je s vami. Otvoríme si Božie slovo v Jánovom evanjeliu v 10. kapitole. A budeme čítať od 1. verša po 18. verš a potom od 27. verša po 30. verš. Tak som rád, že teda chcete počuť Božie slovo, chcete sa nasýtiť duchovným pokrmom, pretože nie len chlebom je človek živý, ale každým slovom, ktoré vychádza skrze ústa Božie, človek bude žiť. A ja verím tomu, a tak nás to učí Božie slovo, že ten duchovný pokrm je dôležitejší ako ten telesný pokrm, lebo ten telesný pokrm je dočasný, ale ten duchovný pokrm je večný. On nám dáva, prináša večný život. Ten telesný pokrm nám prináša dočasný život, pretože je dôležitý pre naše telo, ktoré je dočasné, ale ten duchovný pokrm nám dáva večný život, pretože duch je večný. Aj tvoja duša, aj tvoj duch, to je večné.
Pomodlím sa na začiatok. Nebeský Oče, ďakujem Ti za túto milosť. Za každého jedného brata, sestru, za každého poslucháča. Buď nám milostivý aj dnes. Zjav nám svojho Syna Ježiša Krista. Upevni našu vieru. Daj nám počuť hlas Pána Ježiša. Nauč nás počuť hlas Pána Ježiša. Pritiahni nás Pánovi Ježišovi. Aby sme boli verní Pánovi Ježišovi. Zostávali v ňom. A On v nás. Halelujá. Lebo to sa Ti ľúbi. Keď my zostávame v Tvojom Synovi. Keď nie len veríme v Neho, ale my zostávame s Ním. Zostávame v Pánovi Ježišovi Kristovi. My v ňom a On v nás. Tak ukáž svoju prevelikú milosť a moc aj dnes. Dotkni sa nášho srdca. Daj nám porozumieť Tvojmu slovu. Zakoreň nás v tom Tvojom slove, v tej Tvojej láske. Prosíme ťa, upevni našu vieru v Pána Ježiša Krista ešte viacej. Nech Pán Ježiš skrze vieru prebýva v našich srdciach. V celej svojej sile, v celej svojej moci, ktorá mu je daná ako v nebi, tak aj tu na zemi. Ukáž svoju milosť na nás a posilni našu vieru a oslav svojho Syna, nášho Pána Ježiša Krista. Aj dnes. Amen. Budeme čítať 10. kapitola Jánova Evanjelium od 1. verša. Amen, amen vám hovorím, že ten, kto nevchádza dverami do ovčinca, ale prechádza inokade, je zlodej a zbojník. Ale ten, ktorý vchádza dverami, je pastier oviec. Tomu otvára vrátmi a ovce čujú jeho hlas a svoje vlastné ovce volá podľa mena a vyvodí ich. A keď vyženie všetky svoje vlastné ovce, ide pred nimi a ovce idú za ním, pretože znajú jeho hlas. Ale za cudzím nikdy nepôjdu. Ale utečú od neho, pretože neznajú hlasu cudzích. Toto podobenstvo im povedal Ježiš, ale oni neporozumeli, čo je to, čo im hovoril. Vtedy im zase povedal Ježiš, amen, amen vám hovorím, ja som dverami oviec. Všetci, koľko ich prišlo predo mnou, sú zlodeji a lotri, ale ovce ich nepočuli. Ja som dvere, ak niekto vojde cez mňa, bude zachránený a vojde, aj vyjde i pašu nájde. Zlodej nejde na iné, iba na to, aby ukradol, zabil a zahubil. Ja som prišiel na to, aby mali život a aby mali hojnosť. Ja som ten dobrý pastier. Dobrý pastier kladie svoju dušu za ovce. Ale nájomník a ten, kto nie je pastierom, ktorého ovce nie sú jeho vlastné, keď vidí prichádzať vlka, opúšťa ovce a uteká a vlk lapá a rozháňa ovce. A nájomník uteká, pretože je nájomník a nedba o ovce. Ja som ten dobrý pastier a znám svoje i moje mňa znajú. Jako mňa zná otec, tak ja znám otca a kladiem svoju dušu za ovce. A máme aj iné ovce, ktoré nie sú z tohto ovčinca. Aj tie musím priviesť a počuj môj hlas a bude jedno stádo a jeden pastier. Preto ma miluje otec, že ja kladiem svoju dušu, aby som ju zase vzal. Nikto jej neberie odo mňa, ale ja ju kladiem sám od seba. Mám právo ju položiť a mám právo ju zase vziať. To prikázanie som dostal od svojho otca. A budeme to čítať. Vtedy zase povstala roztržka medzi Židmi pre tie slova. A mnohí z nich hovorili, démona má a blázni, čo ho počúvate? A zase iní hovorili, to nie sú slova posadlého démonom. Či azda môže démon otvoriť oči slepých? A bola slávnosť obnovenia chrámu v Jeruzaleme a bola zima. A Ježiš sa prechádzal v chráme v dvorane Šalamúnovej. Vtedy ho obstúpili Židia a hovorili mu, dokedy budeš držať našu dušu v napnutí? Ak si ty Kristus, povedz nám to otvorene. Ježiš im odpovedal, povedal som vám a neveríte, skutky, ktoré ja konám v mene svojho otca, tie svedčia o mne. Ale vy neveríte, pretože nie ste z mojich oviec. Ako som vám už povedal, moje ovce čujú môj hlas a ja ich znám a nasledujú ma. A ja im dávam večný život a nezahynú na veky a nikto ich nevytrhne z mojej ruky. Môj otec, ktorý mi ich dal, je väčší od všetkých a nikto ich nemôže vytrhnúť z ruky môjho otca. Ja a otec sme jedni. Amen. Tak, moji drahí, poznáme hlas Pána Ježiša. Viete, v týchto časoch, v týchto posledných dňoch je to veľmi dôležité poznať hlas Pána Ježiša. A ak sme ho doteraz poznali nejako, tak by bolo dobré, aby sme ho ešte lepšie spoznali. Pretože len ten, kto pozná hlas Pána Ježiša, nepôjde za iným. Lebo môže byť mnoho hlasov od okolo nás. Môže byť veľa pozvaní, veľa volaní okolo nás. Veľa takej múdrosti. A to nás všetko chce volať k sebe a pritiahnuť nás k sebe. Ale len ten,
to, ako sme to čítali v tom 4. a 5. verši, že ovce idú za ním, pretože znajú jeho hlas, ale za cudzím nepôjdu, ale utečú od neho, pretože neznajú hlas od cudzím. A my musíme si v tých našich srdciach urobiť taký poriadok, aby sme vedeli rozoznať, čo je hlas nášho Pána Ježiša Krista a čo je hlas cudzí. Aby sme vedeli to rozdeliť, aby sme si to vedeli tak rozoznať, rozlíšiť to. A toto rozlíšenie prichádza len a len tým, že my budeme počúvať hlas Pána Ježiša. Čím viacej my počúvame slovo Božie, my čím viacej počúvame to učenie Pána Ježiša Krista, čím viacej počúvame tie jeho prikázania, alebo to, čo Ježiš učí, čo my máme napísané v tých evanjeliách, tak tým my lepšie a lepšie budeme vedieť rozoznať hlas Pána Ježiša Krista. Tým my lepšie budeme vedieť poznať ten hlas a potom aj budeme vedieť rozoznať, keď čím lepšie poznáme hlas Pána Ježiša, tak tým lepšie budeme aj vedieť rozoznať ten cudzí hlas, ten iný hlas, ktorý nám nie chce priniesť, ako to Ježiš povedal, túno život v hojnosti alebo večný život, ale ten iný hlas, ten cudzí hlas, on nás chce okradnúť, on nás chce zabiť a zahubiť. A to je, on prichádza, ten iný hlas, ten cudzí hlas prichádza len na toto, aby nás oklamal, pretože on je hlas zlodeja. Tam máme, že je v tom 10. verši, zlodej nejde na iné, iba na to, aby ukradol, zabil a zahubil. Takže ten hlas cudzí je hlas zlodeja, ktorý prichádza, ktorý znie aj do našich, aj do mojich, aj do tvojich uší, či sa ti to páči alebo nie. Aj ten cudzí hlas prichádza ku nám, ale ten cudzí hlas je len na to, aby nás okradol a zabil a zahubil. Ale hlas Pána Ježiša prichádza na to, len na to prichádza, aby sme mali život v hojnosti. A na nás je, aby sme sa my naučili počuť ten hlas Pána Ježiša, aby sme sa naučili vedieť rozoznať medzi tými cudzími hlasmi. A potom, aby sme sa rozhodli teda ísť za ním, aby sme verili do tomu jeho slovu, alebo tomu jeho hlasu, alebo tomu, čo on nám hovorí. A nie verili tomu cudziemu. Aby sme tomu uverili, že len ten hlas Pána Ježiša je ten hlas, ktorý nám prináša život. Že len ten hlas Pána Ježiša je pre mňa a pre teba dobrý. Že len to slovo Pána Ježiša Krista je dobré pre nás. A my sa musíme rozhodnúť, či my tomu veríme, alebo tomu neveríme. Lebo ak veľakrát ten cudzí hlas aj my počujeme, ale my sa nám ten cudzí hlas volá ako tak zalíška, a sa nám tak zapáči a zdá sa nám tam, že tam je volá čo dobré. Ale my nemáme vo svojom srdci také rozhodnutie, že len ten hlas Pána Ježiša, to slovo Pána Ježiša je to dobré slovo, to, čo mi chce dobré, čo mi chce to najlepšie. A ak my teda nemáme toto vo svojom srdci, takéto rozhodnutie, že len to, čo prichádza od Pána Ježiša, je pre mňa dobré, ak my nemáme toto, ak my máme takú svoju vlastnú takú múdrosť, že veď možno aj od toho ten druhý hlas, čo mi hovorí, aj to je dobré pre mňa. Ak my máme takto, my rozmýšľame o tom cudzom hlase, že aj od neho môže prísť volať čo dobré, vec jedno, v tej chvíli si už lapený a príde zlodej, okradne ťa o to dobré, čo ti Pán Ježiš dáva a namiesto toho dobrého, toho života, ktorý ti Pán Ježiš prináša, tak ti prinesie, tu je napísané, prinesie ti to smútok, pretože budeš okradnutý, prídeš o volačo, čo ťa robilo šťastným, prídeš o svoj pokoj a prinesie ti to potom záhubu a smrť. A to len preto, že sme nemali v sebe to rozhodnutie alebo to v takom srdci, v tom našom myslení, že len to, čo Pán Ježiš hovorí, je dobré a pre môj život je správne a je to najlepšie pre mňa. A nikto iný mi nemôže ponúknuť niečo lepšie, ako mi ponúka Pán Ježiš. Toto je naša viera, tomuto my veríme, tomuto sme sa
pre takúto vieru sme sa rozhodli, my sme sa rozhodli takto nasledovať Pána Ježiša Krista. O tom Pán Ježiš hovorí, keď tam čítame od toho 3. verša to prečítam. Tomu otvára vrátny ovce, čuje jeho hlas a svoje vlastné ovce volá podľa mena a vyvodí ich. A keď vyženie všetky svoje vlastné ovce, ide pred nimi a ovce idú za ním, pretože znajú jeho hlas. Ale za cudzím nikdy nepojdu, ale utečú od neho, pretože neznajú hlasu cudzím. Ovce Pána Ježiša Krista, tie, ktoré urobili toto rozhodnutie, že ja nemám iného pastíra, len tohto jediného. Čo to znamená? Že len ja jeho budem počúvať a jeho hlas budem nasledovať. To je moje rozhodnutie. To ja som sa takto rozhodnil. Ja, to rozhodnutie je založené na mojej viere v neho. Ja verím jemu. Ja neverím tamto tomu, alebo tamtomu, alebo tamtomu. Ja nemám viacerých, ktorému by som veril, aj tomu, aj tomu. Ja neverím nikomu inému, len Pánovi Ježišovi. Ja verím jeho slovám. Ja som sa tak rozhodol. Ja neverím ani sám sebe, neverím. Ale ja verím len tomu, čo mi hovorí Pán Ježiš. Toto je moje rozhodnutie, toto je moje presvedčenie. Viera je presvedčenie o veciach, ktoré sa nevidia. Ale my sme veríme, my sme presvedčení o tom, že to, čo hovorí Pán Ježiš, to jeho slovo, to jeho učenie, to, čo nám zjavujú tie evanjelia, čo nám priniesli tí apoštolovia, takže to je pre mňa správne, to je môj, toto mi prináša len to, toto mi prináša to dobre. Ostatné ja s tým nechcem mať nič, to, nech by sa to zdalo, aké chcelo dobre, aké chcelo pekné, aké chcelo múdre. Ale nie je to od Pána Ježiša, nie je to to jeho slovo, nezakladá sa to, tá múdrosť, ktorá prichádza, nezakladá sa na tom učení Pána Ježiša Krista, na tom jeho slove, nie je to v tom jeho duchu to slovo hovorené alebo vedené, pretože aj to vám poviem, aby ste si to pripomenuli tak, že za každým slovom stojí nejaký duch. Slovo je duchovná záležitosť. Každý človek, ktorý hovorí voľaké slova, tak za tým je duch. Pretože to je tak dané skrátka. Zvieratá nehovoria, pretože oni nemajú ducha. Ale my sme stvorení na obraz Boží a my máme ducha a my sme vedení duchom. Alebo my sme stvorení z ducha. To duch nás oživil, to Boh nás oživil. Boh nás dýchol do nás svojho ducha. A na jeho obraz sme stvorení. Ale a preto my môžeme, preto človek dostal schopnosť a možnosť myslieť a aj hovoriť. A zvieratá túto schopnosť nedostali. Oni vydávajú voľaké zvuky, podľa ktorých sa dorozumievajú. Oni majú aj dušu, ale oni nevedia tvoriť. Oni sa riadia pudovo. A oni nevedia vlastne určité veci nové vytvoriť. Ale človek má schopnosť hovoriť, človek má schopnosť tvoriť, človek má schopnosť aj písať, aj čítať. A toto zvieratá nemajú. A pretože my sme stvorení na obraz Boží. A preto za každým slovom, ktoré my hovoríme, za tým stojí nejaký duch. Za tým stojí nejaký duch, ktorý je v tom človeku. Za každým tým slovom. A preto je to dôležité, pretože aj Pán Ježiš hovorí, že slová, ktoré vám hovorím, sú duch a sú život. A tie slová, ktoré Pán Ježiš hovorí, keď my ich prijímame, tak my sa dostávame do jednoty s ním, my sa dostávame do jednoty s jeho duchom, my sa stávame s ním jedným duchom. My sme v jednote s duchom Božím, s duchom Kristovým, my sme v jedno v tom duchu. Prečo sme s ním jedno? Lebo my nie podľa seba rozmýšľame, nie my podľa seba sa riadíme, nie my podľa seba hovoríme, ale my sa riadíme podľa Pána Ježiša Krista, my sa riadíme podľa toho, čo on hovorí, podľa toho jeho slova. A tým sa my dostávame do spojenia, do jednoty s ním. A preto jeho duch prebýva v nás a preto jeho duch nás má aj viesť. A teda ovce, ktoré počuli hlas Pána Ježiša Krista, ktoré sa hlásia k Pánovi Ježišovi ako k svojom pastírovi, tak oni sú s ním spojení tým jeho slovom a teda aj tým jeho duchom.
a za ním nemôžu ísť. Nemôžeš mať aj takého ducha, aj takého ducha. Buď budeš mať ducha Kristovho, alebo nebudeš mať ducha Kristovho. Ale ten duch Kristov, to je ten duch svätý, to je ten duch, duch Boží, ktorý nám prináša život večný, ktorý nám prináša náš záchranu, ktorý nám prináša dobré veci, ktorý nám prináša slobodu od zlého. A preto Pán Ježiš tu hovorí, že ja som priniesol svojim ovciam život. A nie hociaký život, aby ho mali v hojnosti, to znamená večný život ja im prinášam. Ale to ostatné, čo prichádza, čo nie je od neho, tak to sú všetko zlodeji a lotry. To znamená, sú zbojníci, ktorí prichádzajú nie preto, aby sa starali o tieto ovce, ale aby ich zožrali tie ovce. Ale Pán Ježiš prišiel nie preto, aby nás zožral, ale aby nás práve naopak, aby nám dal život v hojnosti. A ten život nie je hociaký život, ale ten svoj život, aby nám dal. Ale ten život má len ten, kto sa teda rozhoduje naozaj celým srdcom, tak máme, tak nás to Božie slovo učí, že celé srdce musíme odozdať Pánu Ježišovi. Nie len polovicu, alebo nie len štvrtinu, alebo 90%, ale 100% my musíme. Toto rozhodnutie, keď človek urobí vo svojom srdci, že takto ja chcem ísť za Pánom Ježišom, už v tomto je tvoja záchrana, že keby prišiel voľaký hlas, iný hlas cudzí, tak už v tomto je tvoja záchrana, že ty ho budeš vedieť rozoznať. Pretože budeš skúmať, čo je to za hlas. Budeš skúmať, je to od Pána, nie je to od Pána. A neprijmeš to len tak, že o, toto sa mi ľúbi, to je dobre, čo tento hovorí a hneď to zoberieš. Ale budeš to skúmať. Ak nepoznáš ešte ten hlas Pána Ježiša Krista, to jeho slovo tak dobre, tak budeš to skúmať, budeš to rozlišovať. Ale keď ty poznáš hlas Pána Ježiša, keď ty poznáš to jeho slovo, tak ty už nemusíš rozmýšľať. Ty hneď to vieš rozoznať, že toto nie je od Pána. A za týmto ja nepojdem, ja toto nebudem počúvať. Ja sa týmto nebudem riadiť. Preč idem od toho? Tak ako to tam Pán Ježiš hovorí, že nebudú za cudzím nikdy nepôjdu, ale utečú od neho, pretože neznajú hlasu cudzí. Cudzí hlas je im nepríjemný. Cudzí hlas je im, skrátka im spôsobuje niečo inšie im ten cudzí hlas prináša, to cudzie slovo, to cudzie myslenie, ten iný duch im prináša. Ty vnímaš, ty cítiš volačo, že toto není volačo dobre, toto je iné, ako čo mi Ježiš hovorí. Toto je iné, ako čo Ježiš učí. Toto je iné, ako čo jeho duch mi zjavuje alebo prináša. Ako ja mám skúsenosť s Pánom Ježišom, ako ja mám skúsenosť s tým duchom Pána Ježiša Krista, toto je volačo iné. A preto ty to budeš vedieť hneď rozoznať. Budeš to nie že len myslou svojou, tá tvoja myseľ ti to bude hovoriť, že toto nie je, toto volá, čo nie sedí na tom, toto čo tuto počujem, tieto slova, ale ty ešte budeš aj vo svojich cítoch to cítiš, pretože Duch Svätý, on ti dáva, on ti prináša volačo. Čo ti prináša Duch Svätý? Duch si ti prináša voľaké ovocie, lásku, radosť, pokoj, zhovievavosť, dobrotu, dobrotivosť, vernosť, krotkosť a zdržanlivosť. A ty budeš to vedieť rozoznať, že toto je Duch Svätý, ale toto mi neprináša tieto myslenie, tieto slova. Toto mne nespôsobujú v tom mojom srdci, v tej mojej hlave, v tom mojom myslení. To znamená, že ja, toto mi nesedí voľako s tým slovom Pána Ježiša Krista, ale potom aj v tých svojich pocitoch, to ako to ty vnímaš, ako to ty cítiš, toto nie je voľačo v poriadku. Pretože to Duch Svätý ti bude dávať vedieť tak rozoznať. Ten cudzí, toho cudzého ducha, iného ducha, alebo ten iný hlas. A preto ty nebudeš to počúvať. Ale ako je, preto ja toto slovo hovorím aj dnes, ako je dôležité, aby sme my poznali ten hlas Pána Ježiša Krista. A teda ten hlas Pána Ježiša, to je to jeho učenie, to je to jeho slovo. Lebo ak my nepoznáme to jeho slovo, tak sa necháme veľmi ľahko oklamať, veľmi ľahko sa necháme zviesť. A nie je dobre nám to priniesie, ale škodu. Veľa kresťanov, aj teraz, aj v tejto dobe, ale aj v minulosti, a verím tomu, že aj v budúcnosti, budú takí, ktorí nedávajú ten dôraz na to učenie Pána Ježiša Krista, na to jeho slovo a nerobia to rozhodnutie, že Pán Ježiš to je ten jediný. To učenie Pána Ježiša Krista, to je to, čo mi prináša život. To je ten môj dobrý pastýr, ja chcem jeho hlas počuť.
A nehajú si také ešte aj také iné možnosti, že ešte aj toto môžem počúvať, ešte aj tamto to môžem počúvať, ale tomu bratovi alebo tej sestre neprinesie mu to život hojnosti alebo víťazný život, ale mu to prinesie nakoniec, mu to prinesie skazu, prinesie mu to pán. Neviem, či máte takú skúsenosť, ja vám hovorím zo svojej skúsenosti, že keď ja som mal takéto srdce, tak mne to prinieslo môj pád. Prinieslo mi to potom smúto, prinieslo mi to skazu. Namiesto ma to okradlo o radosť, o lásku ma to okradlo, o pokoj ma to okradlo, o život, ten život s pánom, ten život radosti, ten víťazný život, to ma to okradlo. Pretože moje srdce dávalo si ešte iné možnosti, okrem toho, čo pán Ježiš hovorí. Moja hlava, to bola moja pýcha, moja namyslenosť, moja nadutosť spôsobovala to, že ja som si myslel, že ale aj toto je dobré, aj toto je múdre. Prečo by len to, čo Ježiš hovorí, bolo múdre, že bolo dobré, ale aj toto je dobré. Viete, a ja som mal takto som sa ja nehal oklamať a nehal som si takéto, ako keby také iné dvere ešte tam otvorené a stadiaľ prišiel nepriateľ a ma okradol. A to spôsobilo potom môj pád a spôsobilo to bolesť, trápenie to spôsobilo nie len mne, ale všetkým, ktorí sú okolo mňa. A neprinieslo to život, ale naopak prinášalo to skazu, prinášalo to smrť. Takú duchovnú, takú skrátka zlé to prinášalo. A preto je dôležité, vlastne aj my sa tak kážeme a tak hovoríme, že to slovo Pána Ježiša Krista, to učenie Pána Ježiša Krista, tie prikázanie Pána Ježiša, tie my potrebujeme. My potrebujeme poznať Pána Ježiša Krista dokonale. My potrebujeme poznať Jeho a byť poznaný od Neho, tak ako to hovorí tam 14. verši. Ja som ten dobrý pastier a znám svoje i moje mňa znajú. To ja ich znám a moje mňa znajú, to znamená, oni sú vo mne a ja v nich. A nič z nich netrčí zo mňa von. Oni sú celí vo mne. Nie, že ruka trčí von z Pána Ježiša Krista, alebo noha, alebo ucho trčí von z Pána Ježiša Krista. My sme celí v ňom. To znamená poznať Pána Ježiša Krista a on nás zná, tak je napísané, že my zostávame v ňom a on zostáva v nás. To znamená, my sme celí ukrytí v ňom. Ani kúsok nesme trčať. Lebo my veľmi rýchlo zistíme, že niečo nie je v ňom, nie je v Pánovi Ježišu, nie je v tom jeho slove, nie je v tom jeho duchu. A že ako to zistíš? Že stadiaľ bude prichádzať tvoje trápenie, stadiaľ bude prichádzať tvoja bolesť, stadiaľ bude prichádzať tvoj smútok, stadiaľ bude prichádzať smrť, alebo ja neviem čo, bude stadiaľ prichádzať. Z toho kúska, čo nie je podriadený Pánovi Ježišovi. To je to myslenie naše, to je to naše city, to je to naše rozhodovanie, že my sme voľačo nedali Pánovi Ježišovi ešte. Ešte sme mu to nedovolili. Tá naša pýcha spôsobila to, že my sme si tak z takej našej pýche namýšľali, že toto nie, takto nie. Toto nie Pánovi. Toto určite Pán Ježiš tomu rozumie, tak si myslíme veľakrát, tak sa necháme oklamať sebou samým, že toto Pán Ježiš rozumie tomu, že prečo ja toto mám, on to chápe, on mi to ako keby tak si nahovárame, že on je dobrý, on tomu rozumie, skrátka on s tým súhlasí, ako keby Pán s tým nikdy nebude súhlasiť. Vieš prečo nie? Lebo nás miluje. On nemôže súhlasiť s ničím, čo není od neho, pretože všetko to ostatné prinesie ti skazu, okradne ťa a zničí ťa. A pretože nás Pán Ježiš miluje, pretože nás Pán Ježiš ľúbi, tak on nebude s ničím súhlasiť, čo by tebe mohlo priniesť smrť a skazu, nech by sa mne alebo tebe zdalo akékoľvek, že je to pre nás dobré, že je to pre nás ako keby také, no, že je to pre nás skrátka na úžitok a tak nám sa to zdá, že je to dobré, že je to múdre, ale Pán Ježiš s tým nikdy nebude súhlasiť. Ak to není od Neho. Lebo len to, čo je od Neho, je dobré. To je ten dobrý pastier. Viete, ovce, tam čítame 27. verš. Moje ovce čujú môj hlas
a já ji znám a nasleduju má. Mňa nasledují moje ovce. Za jiným nikdy nepojdu. Moje ovce nasledují mňa, čují můj hlas, ale za mnou pojdu. Prečo je to dôležité? Lebo ak ovca nepôjde za pastierom a pôjde inde, tak už zablúdila, už sa stratila. Už zkrátka ide nie podľa, už nenasleduje pastiera, ale už nasleduje buď samú seba nasleduje tá ovca, alebo voláky iný hlas, ktorú vláka, volá kde inde, nasleduje. Ovce, takto pán Ježiš hovorí, moje ovce čujú môj hlas, ja ich znám a nasledujú mňa. To znamená, idú len za mnou. V tam Petrovom liste je napísané, že my máme kráčať v jeho šlapajá. Viete, to je tak, ako to aj pán Ježiš hovorí v tom Matúšovi, v 7. kapitole. To je tá úzka cesta. Viete, tam nemôžeš si dovoliť, tá ovca si nemôže dovoliť ani kúsok, ani napravo, ani naľavo, ani milimeter nemôžeš odstúpiť ani napravo, naľavo, lebo už nepôjdeš v jeho šlapaja. Ako veľmi my potrebujeme poznať to slovo Pána Ježiša Krista, ako veľmi my potrebujeme mať ho v sebe vrité, rozumieť mu, mať toho jeho ducha, ktorý je v tom slove, aby sme my sa riadili, aby sme my chodili v tom duchu Kristovo. Nie si to jeho slovo vykladali podľa iného ducha volákeho. Ale aby sme my mali toho ducha Pána Ježiša Krista. Aby sme mali, aby to jeho slovo bolo v nás vrité, aby sme my boli vedení jeho duchom. Nie môžeme mať slova Pána Ježiša Krista, ale pritom budeme tie slova používať v volákom inom duchu a nie v duchu Kristovom. A prispôsobovať si ich podľa toho, ako sa nám hodí. To tak nemôže byť. My potrebujeme tak poznať Pána Ježiša Krista, že my budeme vedieť veľmi presne, že keď Ježiš toto hovorí, tak jeho duch nás takto vedie. To je jeho duch. To jeho duch nám ukazuje. My sme vedení duchom Božím. Tým duchom Kristovým, ktorý je v tom slove Pána Ježiša Krista. A ktorý nás učí všetkému. A on nám pripomína všetko. On nám to ukazuje. Ako to Pán Ježiš myslí. On nám to vysvetľuje. A takže moje ovce čujú môj hlas a za iným nepôjdu a ja ich znám a nasledujú mňa a potom tam čítame ďalej 28. A ja im dávam večný život a nezahynú na veky a nikto ich nevytrhne z mojej ruky. Len vtedy, keď my poznáme ten hlas Pána Ježiša Krista a nasledujeme ho, tak vtedy on nám môže dať, vtedy my dostávame ten večný život. A nikto, a nezahynú na veky, a nikto nás nevytrhne z jeho ruky. Nikto nás nemôže oddeliť od neho. Nikto sa to zkrátka nedá. To, čo nás tam drží pri Pánovi Ježišovi Kristovi, to nie sme my, ktorí sa tam držíme, ale to nás on drží. A prečo nás drží? Pretože my jeho nasledujeme. To jeho slovo nás drží pri Pánovi Ježišovi Kristovi, keby som išiel tak dovnútra ešte hlbšie, to jeho duch nás tam drží. A on nás nepustí ani napravo, ani naľavo. Preto, keby prišli aj neviem aké iné hlasy, iné myšlienky, iná múdrosť, voláky iní duchovia, neviem aký špeciálny klamári by boli tí duchovia, aký duch špeciálneho bludu a klamstva, keby bol neviem aký prefíkaný ten duch, tak ťa nemôže, on ťa nenachytá, on ťa neoklame, pretože ten duch nemá to, čo má Pán Ježiš, to, čo má ten duch Kristov. On to môže napodobniť, viete, tí duchovia môžu napodobniť voláko Pána Ježiša Krista. Môžu to trošku, sa to podobá možno na neho, ale v skutočnosti to není to Kristovo. To skrátka to nemôžu. Oni môžu sa, ako to je napísané aj v Božom slove, že aj Satan sa pretvára alebo premienia na aniela svetla, aby nás zviedol. Ale pritom on není aniel svetla. On je aniel temnoty, tmy. Hoci sa on zdá, ako keby bol svetlom, ale on není svetlom. A to ten duch Pána Ježiša Krista, to učenie Pána Ježiša Krista, to slovo Pána Ježiša Krista, to ti veľmi ľahko rozoznáš to vtedy, keď ty poznáš to slovo Pána Ježiša Krista. Keď si v ňom, v tom slove. Keď to slovo je v tebe. A keď si ty v tom slove, keď ty miluješ to slovo, keď ty miluješ ten hlas toho pastiera, tak vtedy on
sa ti dáva poznávať, tak ho to aj Pán Ježiš povedal, ja ich znám a moje mňa znajú. To znamená, nie že len ty poznávaš Pána Ježiša, ale on sa ti dá spoznať. A to spoznať, to znamená, že sa s ním dostávaš do jednoty. To on urobí, to spojenie pevné. A teda my preto ideme za Pánom Ježišom Kristom, preto my ho nasledujeme, preto sa my rozhodujeme, my robíme toto rozhodnutie, že nikto iný, len Pán Ježiš. To preto, ako nám to je napísané v tom prvom liste Jánovom 4. kapitole, že my sme poznali a uverili v lásku, ktorú má Boh v nás. Boh je láska, kto zostáva v láske, zostáva Bohu a Boh v ňom. To znamená, nás, čo nás priťahuje k Pánovi Ježišovi Kristovi, je láska. A tá láska potom spôsobuje to, že my sa rozhodujeme len pre Pána Ježiša Krista. Keď aj možno na začiatku nášho spoznávania Pána Ježiša Krista, tak ako som vám to hovoril z tej mojej skúsenosti, že aj na začiatku nášho spoznávania, keď sme ešte tak nepoznali Pána Ježiša, keď sme možno ešte také, ešte sme si nehávali také svoje vlastné voláke, naše tie našu múdrosť, alebo to naše také telesné volačo, ale keď sme aj sa oddialili od Pána Ježiša Krista a sme zistili v tom páde, sme zistili, že sme zablúdili, že sme skrátke urobili chybu, že to bolo to naše ja, to naša pýcha, spôsobuje tento náš pád. A tadiaľ kričíme na Pána Ježiša Krista, tak on nás až tadiaľ vyťahne a vráti nás naspäť, ale nám hovorí to jedno slovo, poď a nasleduj už mňa, už nechoj napravo ani naľavo. Pouč sa z tohto svojho pánu. Preto je to tam, už som to viackrát hovoril, predtým bola kedy, ale vám to rád pripomínam, v tom 119. žalme, tam je taká múdrosť napísaná, ja vám to presne prečítam, 67. verš, 119. žalm, a tam je napísané, 67. verši, dokiaľ som nebol znížený, blúdil som, ale teraz ostríham tvoju reč. A potom 71. verš v tom 119. žalbe. Dobre mi je to, že som bol trápený, aby som sa naučil tvojim ustanoveniam. Viete, dobre mi je to, že som bol trápený. Áno, to mi bolo veľmi nadobré, lebo ja sa z tohto poučím. A čím väčší pád máme, čím väčší takú bolesť prežívame z toho pádu, viac si uvedomujeme tú svoju hlúposť, ako sme spravili hlúposť, že o čo sme všetko prišli týmto svojim pádom. A v tej takej poníženosti potom kričíme z toho bahna, z toho nášho hriechu, kričíme na Pána Ježiša, kričíme na toho dobrého pastiera a on hľadá svoje ovce, ktoré zabludili. On ich nenaháva tam. A keď tá ovca kričí z toho bahna, z tej jamy, do ktorej sa dostala, nie že Pán Ježiš ju tam doviedol, to tá ovca sama svojou pýchou sa dostala do tej jamy, svojou nadutosťou, svojou sebeckosťou, že neurobila to rozhodnutie pre toho dobré pastier. Ona tam padla, ale potom si uvedomila ten pád a kričí tej z jamy, tak ten dobrý pastier príde, vyniesie ju stadial, ale to má byť, nie na to má byť ten pád. Nie na to má byť ten pád, že aby som ja znovu padol do tej istej jamy. To má byť na moje poučenie, ako to čítame tu, no dobre mi je to, že som bol trápený, lebo teraz už, aby som sa naučil tvojim ustanoveniam, alebo ako je to v 67. v tom verši 119. žalme, dokiaľ som nebol znížený, blúdil som, ale teraz ostriham tvoju reč. To znamená, ja som bol pyšný a potom som bol ponížený. A to ma naučilo, to poníženie, to, že som ja bol ponížený, tak ma naučilo to, že teraz ja ostriam tvoje slovo. A čím väčší ten pád, ten kresťan, alebo ten brat a tá sestra prežije, čím viac sa to dotkne jeho srdca, viac si to uvedomí, tak tým potom viac sa chráni, aby už do tohto nikdy som sa nedostal. Nikdy. Neurobím už túto chybu, neurobím, Pane. Zmiluj sa nad mnou, ja tam už nechcem sa dostať. A to spôsobuje potom toto, že sa naučíme s tým ustanoveniam. Že nám je to nadobré, aby sme boli, tá naša viera, alebo to naše nasledovanie Pána Ježiša Krista nebolo už ani 99%, ale 100%. A my sa o toto usilujeme, o toto sa snažíme, za toto sa modlíme celým svojim srdcom. Hej? Ako je to v tom 119. žalme, keď som už v ňom, tak ako je to napísané, učím svojmu služobníkovi to dobrodenie, aby som, 17. verš, aby som kým len žijem, ostrihal tvoje prikázanie, tvoje slovo. A poviem vám rovno, za toto sa ja každý deň modlím.
Pane, učiň svojmu služovníku to dobrne, aby som kým len žijem, aby som ostrihal tvoje slovo. Viete, pretože ja, lebo som sa volá čomu naučil. Že len keď ja poslúcham Pána Ježiša Krista, len to mi prináša život. To mi prináša hojnosť života, to mi prináša tú lásku, ten pokoj, tú radosť, to, čo Ježiš dáva tým svojim ovcám. Prečo tie ovce ho nasledujú? Pretože pri tom dobrom pastierovi je dobre, preto je to dobrý pastier. A pri inom mi není dobre, len pri ňom je dobre. Lebo on mi dáva tú lásku svoju. On ju ukazuje, on ma ňou zaplavuje. To svojou láskou, to svojou dobrotou. Tým svojim duchom. A preto ma nikto nevytrhne z jeho ruky. Lebo ja sa držím jeho slova, ja sa držím toho jeho ducha, toho, čo mi to jeho slovo prináša. Ja verím v tú jeho lásku, tú jeho dobrotu. A ja chcem zostávať v tej jeho láske, tak ako nás to Pán Ježiš učí. Tam my máme napísané v tej 15. kapitole Jánovho Evanjelia, 9. 10. verš. Jako mňa miloval Otec, tak som i ja vás miloval. Zostaňte v mojej láske. Ak budete ostrihať moje prikázania, zostanete v mojej láske. Tak ako som ja ostrihal prikázania svojho Otca, zostávam v jeho láske. Pretože my sme poznali, uverili lásku, to tá láska nás priťahuje k Pánovi Ježišovi Kristovi. A ak my sme spoznali tú jeho lásku, to znamená to, čo nám to jeho slovo, ako toto čítame, že my tú lásku spoznávame z toho jeho slova, z toho jeho prikázaní. A keď my zostávame v tom jeho slove, v tých jeho prikázaniach, tak zostávame v jeho láske. Viete, tá jeho láska je iná ako láska, ktorá je vo svete. Lebo láska môže mať mnoho podôb. Viete o tom? Že láska môže mať mnoho podôb. Ale ani jedna z tých lások sa nepodobá tej pánovi. Lebo pánovi, čo Pán Ježiš nám dal. Lebo tá láska, ktorú Pán Ježiš nám zjavuje, prináša, je jedinečná, je dokonalá. A nikto nemôže dať takú lásku, ako nám on dáva. Pretože tú lásku nikto nevlastní, nikto ho nemá, len Boh má tú lásku. A Pán Ježiš nám ho zjavuje cez to svoje slovo. To je ten hlas, ktorý tie ovce čujú. A teda my sme uverili a poznali tú lásku. A my teda počujeme ten hlas, pretože to, čo nám Ježiš hovorí, to nám prináša veľmi dobré volačo. To jeho slovo nám prináša tú to dobré, to jeho slovo nám prináša to jeho ducha. A viete, ten jeho duch, ten prináša lásku, radosť, pokoj. A toto ja chcem. Toto ja chcem. Ja chcem mať lásku, ja chcem mať pokoj, ja chcem mať radosť, ja chcem mať tú dobrotu. Ja nechcem mať nenávisť v sebe. Ja nechcem mať smútok v sebe. Ja nechcem mať zlosť voláku v sebe, nepokoj v sebe. Toto ja s tým, to nechcem mať nič spoločného. Toto je iný hlas. Toto nie je Ježiš mi prináša. Pán Ježiš mi prináša toto, čo je tamto ovocie Ducha Svätého. A toto je to, čo my môžeme dostať len vtedy, keď my zostávame v tom jeho slove. Preto Pán Ježiš nám tam hovorí v tej 15. kapitole, zostaňte v mojej láske. Ak budete ostrihať moje prikázania, zostaňte v mojej láske. Tá jeho láska je definovaná, alebo ohraničená, alebo ukázaná v tom jeho slove. Tam je nám zjavená tého láska. Preto moje ovce čujú môj hlas a za iným nepôjdu, nebudú nasledovať. Pretože nikto iný ti nemôže dať to, čo ti Ježiš dáva. Nikto iný ti nedá takú lásku, ako ti Ježiš dáva. Aj keď ľudia sa snažia voláku lásku dáva. Aj svet sa snaží voláku lásku dáva. Ale nikdy to nebude to, čo ti dáva Pán Ježiš. Lebo tá jeho láska je... To je dokonalá láska. A tá jeho láska je nám ukázaná, keď my sme v tom jeho slove, keď my sme v tých jeho prikázaniach. Preto Ježiš nám hovorí, zostaňte v mojej láske. To nie je, že... To znamená, zostaňte v tejto mojej láske, to zostaňte v tejto láske, ktorú ja vám ukazujem, ktorú ja vám prinášam, to znamená v tomto druhu lásky. Tento druh, táto moja láska má túto podobu. A táto láska je dokonalá. Ak budete v inej láske, ak budete túžiť po inej láske ako po tej, ktorú ja vám dávam, ak budete zostávať v tej inej láske, nie v tej, ktorú ja vám dávam, tak vedzte, tá láska nebude dokonalá. Tá láska bude mať veľa utrpenia, bude mať veľa problémov, veľa zlyhaní, to bude skrátka, budete, nie že
Nie, že dobre robiť, nie, že to bude prinášať život, ale to bude prinášať tým, ktorí budú mať túto lásku inú ako Pán Ježiš dáva. To bude prinášať tým, ktorí budú vlastniť, bude prinášať smutok, skazu a smrť. Nie radosť a pokoj a dobrotu a dobrotivosť, čo láska Pána Ježiša Krista prináša. A preto Pán Ježiš hovorí, zostaňte v mojej láske a moje ovce čujú môj hlas a za iným nepôjdu. Prečo? Lebo toto, čo mi Ježiš hovorí, to je to, čo ja chcem. To je tá jeho láska, to je tá jeho dobrota. To je ten jeho hlas, taký príjemný, taký dobrý. A on ma miluje a on ma chráni. A on ma drží vo svojej ruke, keď ja idem za týmto, za tým jeho hlasom a za iným sa nejdem. Ja netúžim po inom, len po tomto. Ja túžim po tej jeho láske, po tej láske Pána Ježiša Krista, po inej láske ja netúžim. Len po tej láske Pána Ježiša ja túžim. Pretože tá láska má, tá mi prináša ten život večný. Tá jeho láska mi prináša život večný. Tá jeho láska mi prináša víťazný život. Tá jeho láska ma uzdravuje, ma chráni od všetkého zlého. Preto tie ovce chcú zostávať v tej láske a preto ho nasledujú. A preto zostávajú tie láske. A keď my teda poznáme to slovo Pána Ježiša Krista, ako tu nám Pán Ježiš hovorí, tak my budeme zostávať v tej láske, lebo to jeho slovo nám hovorí, že moja láska je takáto. Takáto je moja láska. Chcete túto moju lásku? Tak musíte byť v tomto. A to, čo nás učí, aká je tá jeho láska, to je to jeho učenie, to sú tie jeho prikázania. To je to, čo nám Pán Ježiš zjavuje. A tú lásku, ktorú nám teda Pán Ježiš ukazuje cez to svoje slovo, cez to prikázania, tak to je ten jeho duch, ktorý nám tú lásku prináša. Preto nás Božie slovo v tom liste Galatianom hovorí, choďte duchom, nevykonajte žiadosti tela. Tam, keď si otvoríte to, ten list Galatianom, tú 5. kapitolu, od toho 16. verša to budeme čítať, 5. kapitola od 16. verša. Ale hovorím, choďte duchom a nevykonajte žiadosti tela. Lebo telo žiada proti duchu a duch proti telu, lebo to sa jedno druhému protiví, aby ste nerobili toho, čo by ste chceli. Ale ak ste vedení duchom, nie ste pod zákonom. A potom v tom 19. verši sú opísané tie žiadosti tela. Ja vám rád pripomeniem, čo sme vole kedy spomínali. Viete, láska je túžba. To znamená človek povolá, čo on túži a preto to miluje. A chce to mať, chce to vlastniť. Takisto aj tá láska, ktorú nám Pán Ježiš prináša, to je túžba po niečom. To je túžba byť s Bohom, túžba byť v tom jeho slove, túžba mať to, čo má Boh, čo nám Boh dáva. To je tá láska k Bohu, láska k jeho slovu. Ale zároveň aj telo nám prináša rôzne túžby. To znamená, keby som to mal povedať, rôzne lásky, lásku k tomu, čo tam je opísané vlastne od toho 19. verša, zjavné sú skutky tela, ktoré sú cudzoložstvo, smilstvo, nečistota, nestudatosť, modloslužba, čarodejstvo, nepriateľstva, zvady, žialenia, hnevy, dráždenia, rôznice, sekty, závisti, vraždy, opilstva, hodovania a tomu podobné. To znamená, to sú rôzne túžby, to sú rôzne druhy, keby som to mal tak povedať tak hlúpo, že rôzne druhy lásky. Láska, ktorá, poviem vám, keď bola kto cudzoloží, on hovorí, ja ho milujem, ja už nemilujem svojho muža alebo svoju ženu. Ja milujem tohto, ja milujem tamtoho a Boh je dobrý a on je láska a on mi chce dať túto lásku. Počujete, ako je ten človek oklamaný? On si myslí, že toto chce Boh, že toto mu Boh schvaluje, že takúto lásku, keď to je cudzoložstvo, keď on má svoju ženu alebo on má svojho muža a teraz on sa vraví, že ja už nemilujem túto moju ženu, ja už nemilujem tohto muža, ja už milujem inú ženu alebo iného muža, ja už tohto nemilujem. A hovorí, to je láska, tento nie, toto ja chcem. A to je práve to, čo som pred chvíľou hovoril, moje ovce čujú môj hlas a za iným nepôjdu, lebo oni vedia rozoznať ten môj hlas. Lebo Pán Ježiš nie priniesol nám cudzoložstvo alebo smilstvo. On nám priniesol vernosť, on nám priniesol lásku, ktorá nám prináša život. On nám prináša nie sebectvo, ale on nám prináša to, že ja som ten dobrý pastier, ktorý kladiem svoju dušu za svoje ovce.
takúto lásku nám priniesol, že ja sa obetujem, ja radšej znášam, ja radšej trpím, pretože ja milujem a tá moja láska nie je moja, nie je z mojich žiadostí, tá láska je od Boha. Tá láska je od Pána Ježiša Krista. A On nás učí. Čo nás učí? To Jeho slovo, to, čo Ježiš hovorí. Napríklad o tomto. Počuli ste, že bolo povedané, starým, nestudzoložíš. Ale ja vám hovorím, každý, ktorý pozrel na ženu s myšlienkou, požiadať ho, už aj cudzoložil s ňou vo svojom srdci. Alebo každá žena, keby pozrel na muža s myšlienkou, požiadať ho, už aj cudzoložil s ňou vo svojom srdci. To tam... Tam Ježiš jasne hovorí o tom, čo sa týka tej jeho lásky, aká je tá jeho láska je vyhranená, alebo ako ukazuje, že on s cudzoložstvom nechce mať nič. A potom tam nasleduje, počuli ste, že bolo povedané? Alebo, že tiež bolo povedané, že kto by chcel prepustiť svoju manželku, nech jedná rozvodný list. Ale ja vám hovorím, že ktokoľvek prepustil svoju manželku, kromě príčiny smilstva, vedie k cudzoložstvu, ktokoľvek by si vzal za ženu prepustenú, cudzoloží. Pán Ježiš, tá jeho láska, to jeho slovo tam jasne určuje, aký on má postoj k cudzoložstvu, aj k rozvodu a vlastne veľa veciam, o ktorých tam Pán Ježiš učí. Takáto je jeho láska. Táto láska, to nie je žiadosť tela. Lebo žiadosť tela je cudzoložstvo a smilstvo. To znamená, to nemá s tou láskou Kristovou, tou láskou Božou, ktorú nám Pán Ježiš prináša, ktorá prináša nám ten večný život, tak s týmto Pán Ježiš nič nemá, ani s tým nič nechce mať. Nikdy. Pretože to je, ide proti duchu. A duch ide proti telu. Tak ako to v tom liste Galatianom hovoríme. Choďte duchom a nevykonáte žiadosti tela. Telo žiada proti duchu a duch proti telu. Viete, a cudzoložstvo to ide proti duchu, to ide proti Bohu, to ide proti tej láske Božej. Aj smilstvo a všetko to ostatné, čo tam čítame. To sú tie túžby. To je ten cudzí hlas. To je ten hlas, ktorý ovce Pána Ježiša Krista nepoznajú. Alebo teda, za ktorým nepôjdu, lebo s ním nechcú mať nič spoločného, lebo to im prináša potom, to ich okradne a potom ich to zabije a zahubí. Keď voľakto pôjde, keď voľakto bude cudzoložiť, alebo voľakto bude smilný, tak mu to nie prinesie úžitok. Možno na začiatku mu to prinesie takú, akože hovorím v úvodzovkách, že lásku. Ale počase mu toto prinesie, naopak mu to prinesie bolesť, mu to prinesie smutok, lebo pozranie zraní veľa ľudí okolo seba. A zraní aj seba. A nakoniec to neprinesie pre neho pokoj, ale prinesie to v konečnom dôsledku nepokoj. Ale to, čo nám Pán Ježiš prináša, tá jeho láska, to jeho slovo, čo nám prináša, to je to ovocie ducha, o ktorom tam čítame v tej 5. kapitole od toho 22. verša. Ale to, čo duch prináša, to je tá láska, radosť, pokoj, dobrota, dobrotivosť, vernosť, krotkosť, zdržanlivosť, zhovievavosť. Toto duch svätý prináša. Toto je ten duch Kristov, ktorý je v tom slove Pána Ježiša Krista, v tých jeho prikázaniach, v tom jeho učení, je tento duch. A preto, ak my poznáme Pána Ježiša Krista, my sme jeho ovce a my chceme počuť jeho hlas a chceme nasledovať jeho a nepôjdeme za iným, tak my sa budeme držať jeho prikázaní a zostaneme v jeho láske a jeho duch nám bude prinášať toto ovocie. Kedy nám bude ten jeho duch prinášať toto ovocie, tú lásku a radosť a pokoj? No vtedy, keď budeme jeho slove. Preto Pán Ježiš povedal, zostaňte moje láske. Ak budete ostriať moje prikázania, zostaňte moje láske. To znamená, zostanete v mojom duchu, budete vedení mojim duchom a budete mať tú moju lásku. Akú lásku? No tú dokonalú, tú Božiu. Tá, ktorá nie je z tohto sveta. Ktorú svet vám nemôže dať. Ani vaše telo vám ho nemôže dať. Nikto vo svete vám ho nemôže dať. A duchom diabol vám ho nemôže dať. Ale on veľakrát sa premieň na aniela svetla. A nás zvádza cez tie naše žiadosti. A nás chce oklamať. A nás chce nahovoriť, že toto je dobre. Toto Boh chce určite pre teba. A keď my nevieme, keď my to slovo Pána Ježiša Krista nepoznáme, keď my nepoznáme ten jeho hlas, tak my sa veľakrát dáme oddialiť, odtiahnuť od Pána Ježiša, pretože si sa necháme oklamať a myslíme si, že áno, toto je dobre, toto chce Boh pre nás. Nakoniec to nie je, že nás nie, že nás zjednotí s Bohom, nie, že my zostaneme v tej jeho láske, ale naopak prídeme o tú
jeho lásku a budeme vo voľakej žiadosti, ale nie to, čo nám Boh dáva, ale to, čo nám telo dáva, a to je smrť. Tak hovorí list Rimanu zasa, že mysel tela je smrť a mysel ducha je život a pokoj. A teda, a tam to potom aj hovorí, a tí, ktorí sú podľa tela, myslia na veci tela, tí, ktorí sú podľa na veci ducha. A teda, a mysel tela, tí, ktorí sú v tele, oni sa nepodriadujú zákonu Božiemu, lebo sa ani nemôžu podriadiť. A ten zákon Boží, to je ten zákon lásky. To je to, čo nám Pán Ježiš prináša v tom jeho učení, v tom jeho slove. Pretože to jeho učenie nám zjavuje tú lásku Božiu. Preto on tam hovorí, ako mňa miloval Otec, tak som i ja vás miloval. Zostaňte v mojej láske. Ak budete ostriať moje prikázania, zostanete v mojej láske. Ako som aj ja ostrial prikázania svojho Otca a zostávam v jeho láske. To znamená, to učenie Pána Ježiša Krista, to slovo Pána Ježiša Krista nám ukazuje tú jeho lásku a nám prináša toho ducha Pána Ježiša Krista. A teda, keď máme toho ducha Pána Ježiša Krista, pretože sme v jeho slove, tak ten duch Pána Ježiša Krista nám prináša to ovocie Ducha Svätého, tú lásku, radosť, pokoj a všetko toto ostatné. A tá ovca Pána Ježiša Krista, ten učeník Pána Ježiša Krista, alebo ten kresťan, on to veľmi ľahko rozozná, on to veľmi ľahko rozlíši. Skrátka, to sa nedá rozoznať, rozlíšiť. Lebo ty vieš rozoznať, keď máš radosť a keď nemáš radosť. Vieš to rozoznať? Keď máš pokoj a keď máš nepokoj, vieš to rozoznať? Keď miluješ a keď nenávidíš, vieš to rozoznať? To sa veľmi ľahko dá rozoznať. A prosím, keď ty hovoríš, že veríš Pána Ježiša Krista, že miluješ Pána Ježiša Krista, ale máš vo svojom srdci nenávisť, tak potom vieš čo, neklam sám seba, neklam druhých, že ty si ešte stále v Ježišovi Kristovi. Si mimo Neho. Lebo Ježišova láska nie je o nenávisti. Ježišova láska nie je o vzbure. Ježišova láska nie je o zlosti, o ja neviem o čom, hej, čo tam v tom telo, tie skutky tela, čo tam sme tam čítali. To nie je o tomto, to je Ježišové slovo, to je Ježišovo učenie, to je jeho hlas. Jeho hlas je hlas dobrého pastiera, ktorý prináša dobré. A to, čo prináša ten hlas Pána Ježiša Krista, to prináša to ovocie ducha. Toto duch prináša. A ty to vieš veľmi dobre rozoznať potom. Ale kedy to rozoznáš? Vieš kedy? Len vtedy, keď ty budeš poznať ten hlas Pána Ježiša Krista. To jeho slovo budeš poznať. Lebo vtedy budeš poznať aj toho jeho ducha. A keď budeš mať toho jeho slovo v sebe, tak budeš mať toho jeho ducha v sebe. A ako náhle príde iné myšlienky a príde iný duch príde, tak ty to hneď vieš. Toto je nie dobré volačo. Toto nie je láska, toto nie je pokoj, toto je nepokoj. Toto je skrátka nenávisť, toto je zloba, toto nemá s Pánom Ježišom nič spoločného. A či ti to prináša veriaci alebo neveriaci, tak ty to hneď vieš rozoznať. A hneď vieš, že teraz si musím dávať pozor, musím byť ostražitý, lebo tuto je, za týmto je iný duch. Nie je duch Pána Ježiša Krista. Nie je ten duch, ktorý oživuje. Ale tu je ten vlaký duch, ktorý ničí a hubí. Ktorý kradne a klame. Preto si my musíme dávať pozor, aby sme neboli oklamaní tým duchom. A nedali sa zviesť aj my s tým duchom. To znamená, voľakto ti nadáva, že aby sme sa aj my nehali zviesť týmto duchom zlosti, aby sme aj my začali nadávať. Tak potom vieš čo, akého máš ducha, pod koho je Ježiš tvoj dobrý pastier? Odovzdá si mu celé srdce? No, tak ty vieš čo, s nadávaním nebudeš chcieť, lebo jeho slovo ťa učí, jeho láska ťa učí, že čo máš robiť, keď ti voľakto nadáva, keď ťa voľakto preklína, že ty mu žehnáš. Toto učí ťa, toto je hlas dobrého pastiera. Keď ťa voľakto prenasleduje, keď ťa voľakto potupuje, keď ti voľakto škodí, keď ťa voľakto chce zničiť, ty budeš vystupovať proti nemu, ty budeš ešte druhých navádzať proti nemu. O, poďte, zvrhneme ho. Odstránime takéhoto. To Ježiš ťa nikdy neučil a toto dobrý pastier neučí svoje ovce. Ani ten duch Kristov ťa to nebude viesť do tohto, pretože to nemá s láskou, radosťou, pokojom, dobrotou, dobrotivosťou, krotkosťou, vernosťou a zdržanlivosťou nič spoločné. Rozumiete tomu, čo hovorím? Pokývajte aspoň hlavou. Rozumiem. Halelujá.
Takže moje ovce čujú môj hlas a mňa nasledujú. A ja ich znám. A ja im dávam večný život. A nikto ich nevytrhne z mojej ruky. Hej. To je to, čo ťa drží v tých Ježišových rukách. To je tá jeho láska. To je tá jeho láska, pretože toto diabol ani svet, ani nikto nemá. A keď ty máš tú jeho lásku, keď ty zostávaš v tom jeho slove a si v tej láske, tak si v tom jeho duchu, sú v tom jeho duchu a poviem tak, duch Kristov, duch Pána Ježiša Krista vyháňa každého nečistého ducha. On ničí každého ducha zlého. On ide proti každému duchu zlému. A on so žiadnym duchom iným nebude mať spoločenstvo, lebo on je duch svätý. A on pôjde proti tomu duchu. Preto tam máme napísané, duch ide proti telu a telo proti duchu. To je boj, to je vojna. A preto duch Kristov, duch Pána Ježiša Krista, ani to slovo Pána Ježiša Krista, ono nebude mať nič spoločného, ani nebude chcieť nič iný sa spojiť, ani nebude s ničím iným súhlasiť, čo nie je v tej láske Kristovej. To nie je v tých prikázaniach, v tom učení Pána Ježiša Krista, v tom slove Pána Ježiša Krista. A preto je to dôležité, aby sme my to slovo mali. Pretože my na základe tohto my poznávame Boha. My poznávame Pána Ježiša Krista. Viete, tá láska Kristova, to nie je len láska Pána Ježiša Krista. To je láska Otcova. Ten duch Kristov, alebo ten duch svätý, to nie je len duch Pána Ježiša Krista, to je aj duch Otcov. A skrze toho, skrze Pána Ježiša Krista my poznávame Otca. Keď nám Pán Ježiš ukazuje tú lásku svoju, tak ty nám ukazuje lásku Otcovu. Keď nám Pán Ježiš ukazuje alebo prináša toho svojho ducha, tak nám prináša ducha Otcovho. A to je ten večný život. Lebo tak máme napísané v tom Jánovom evanjeliu v 17. kapitole. To je ten večný život, aby znali teba, toho jediného pravého Boha, toho, ktorého si poslal, Ježiša Krista. A Pán Ježiš v 14. kapitole v Jánovom evanjeliu hovorí, že kto mňa videl, videl Otca, alebo kto mňa, keby ste mňa boli poznali, poznali by ste aj môjho Otca, ale o to raz už znáte, aj ste ho videli. Tam je taká jednota medzi synom a otcom, pretože oni sú v také láske. To oni sú v tom duchu spojení. V tej láske sú všetci. A preto otec nám poslal svojho syna, aby my sme ho mohli spoznať, otca. A Pán Ježiš nám prináša a zjavuje nám otca. A keď my prijímame to jeho slovo, tak my prijímame slovo otcovo. Lebo Ježiš hovorí, slova, ktoré vám hovorím, nehovorím vám. To nie je moje slovo, ale to je slovo toho, ktorý ma poslal, to je slovo Otcovo. A to znamená aj tá láska, ako tam Pán Ježiš hovorí v tej 15. kapitole, ako mňa miloval Otec, tak som i ja vás miloval. To znamená, v tom synovi my poznávame Otca, poznávame tú jeho lásku a to je ten večný život, pretože Božie slovo nás zjavuje, že Boh je láska. A kto miluje, narodil sa z Boha a zná Boha. Kto nemiluje, nepoznal Boha. Pretože Boh je láska. A preto nám Pán Ježiš hovorí, zostaňte v mojej láske. Nie v tamtej alebo tamtej láske, v mojej. Aká je tá moja láska? No taká, akú má, akú ja vám ukazujem cez tie moje prikázania, cez to moje učenie, cez to moje slovo. A ako je to, a aké je to moje slovo, tak je aj môj duch. A tento duch vám bude prinášať toto ovocie. Túto lásku vám bude prinášať ten môj duch. Pretože to je ten duch pravdy. A on ma oslávi. Z môjho zobere a bude zvestovať vám, bude prinášať vám. Preto my toto musíme mať, pretože ten večný život je v tom spoznaní Boha a poznať Boha znamená milovať a tú lásku Božiu nám prináša vlastne ten Duch Svätý a Duch Svätý prichádza skrze slovo Božie, skrze slovo Pána Ježiša Krista, skrze to jeho učenie, skrze to jeho prikázania. A to jeho slovo my prijímame vtedy, keď my sme sa rozhodli, že my chceme počuť jeho hlas, my chceme počuť jeho slovo, lebo my sme poznali, aká je jeho láska veľká, lebo on je dobrý pastier, on dá svoju dušu za svoje ovce, on dá svoj život za nás. Tam nám ukázal tú lásku a my preto veríme v jeho lásku, my preto veríme v Pána Ježiša Krista, lebo my veríme v jeho lásku, v jeho dobrotu, že on nás miluje. A on nám nie prináša skazu a smrť, ale on nám prináša život hojnosti, on nám prináša lásku Božiu. A tá láska je nám zjavená teda v tom jeho učení, v tých jeho prikázaniach, v tých jeho slovách. A my, aby sme to vedeli rozoznať, aby sme sa nedali od neho odtiahnuť, aby sme sa nedali žiadnym bludným duchom alebo duchom klamstva alebo voľakým zlodejom okradnúť o túto lásku, o tento život, ktorý nám Pán Ježiš prinášal, o ten večný život,
Preto my máme zostávať v tom jeho slove, v tých jeho prikázaniach. Aby sme zostávali v jeho láske. Lebo keď zostávame v jeho láske, tak zostávame Bohu a Boh zostáva v nás. A preto nás nikto nemôže vytrhnúť z jeho ruky. Lebo Otec, ktorý nás dal Pánu Ježišovi, je väčší od všetkých a nikto nás nemôže vytrhnúť z ruky z jeho Otca. A on a Otec a Syn sú jedno. A toto je to, čo nás tak má potešovať, čo nás má tak upevňovať. Mám dávať takú radosť a taký pokoj, že keď my sme v tomto, že keď my sme v tom jeho učení, v tom jeho slove, tak my sme v tej jeho láske a sme v tom jeho duchu. A potom vnímaj toho ducha Kristovho. Vnímaj to, čo ti ten Duch Svätý prináša. Prijímaj to. Teš sa z toho. Raduj sa z toho. A to nie je tvoja radosť. To je jeho radosť. To nie je tvoja láska. To je jeho láska. To nie je tvoj pokoj, to je jeho pokoj. To nie je tvoja dobrota, to je jeho dobrota. A to nie je tvoja zdržanlivosť, to je jeho zdržanlivosť a zhovievavosť a všetko to ovocie Ducha Svätého. Prečo ti to dáva? No, pretože ťa miluje. A on nás prišiel zachrániť. To nie my sa zachránime sami. To on nás zachraňuje, keď my mu veríme, keď my ho nasledujeme, keď my počúvame jeho hlas. A my sme veríme v tú jeho lásku a zostávame v tej jeho láske a teda zostávame v tom jeho slove. Vtedy my ho poznáme a on nás pozná, sme s ním jedno, tak ako je on jedno s otcom, tak sme aj my s jedno synom, to znamená my v ňom a on v nás a on v otcovi a otec v ňom a všetci sme jedno. V jednom duchu sme ponorení a to je ten život večný a to je to kráľovstvo Božie a to je tá vláda Božia potom v mojom a tvojom živote, kde žiadna neprávosť, žiadna nečistota, žiadne zlo nemá prístup. To sa tam ani náhodou sa to tam neprešmikne. Ani neviem, ako chcel podplatiť volák do volákoho, ani podplatením nemá čím zaplatiť, aby sa tam prepašovalo voláke zlo alebo voláka šminka. Tam sa nedá nikto sa nedá prehovoriť, nikto sa nedá podplatiť. Ani anieli Boží sa nedajú podplatiť, tak poviem, že by ťa tam prepašovali. Vieš, po tú vládu Božiu, do tej lásky Kristovej, ak tam je voláka, volá čo iné, volá čo zlé. Pretože to tá láska Božia hneď odhalí. Tá láska Kristova toto hneď ukáže, pretože ona je svetlom. Ona není tmou. Všetko ostatné je tmou. Tá láska je svetlom. Tak nás to učí. Tam v tom liste Jánovom, alebo aj Pán Ježiš hovorí, hej, ja som svetlom sveta, kto mňa nasleduje, nebude chodiť vo tme. A moje ovce čujú hlas a nasledujú mňa. A nasledujeme ho, pretože my sme poznali lásku a my veríme v tú jeho lásku a my chceme zostávať v tej jeho láske. Pretože keď zostáva v láske, zostáva v Bohu a Boh zostáva v ňom a my chceme zostať v Bohu. Tak je, amen. Povieš na to amen. A toto ťa chráni od všetkého zlého. Toto ťa ochráni od každého blúdneho ducha, neviem akého ducha. To je to, že ty poznáš svojho Pána, ty poznáš Boha, aký je Boh. Poznať Boha znamená, že ty miluješ. Nie hoci ako lásko miluješ, ale tou láskou Kristovou miluješ. V tom Janovom, v prvom Janovom liste, tam to je napísané, ja vám to rád pripomeniem, aby ste si to tak zapamätali viac, aby ste si tak vrili do srdca. A tam v tej 4. kapitole, ja prečítam vám od 6. verša. My sme z Boha. Kto zná Boha, čuje nás. Kto nie je z Boha, nečuje nás. Stadiaľ známe ducha pravdy a ducha bludu. Milovaní, milujme jedni druhých, pretože láska je z Boha. A každý, kto zná a každý, kto miluje, narodil sa z Boha a zná Boha. Ten, kto nemiluje, nepozná Boha, pretože Boh je láska. A tam sme čítali v tom 6. verši, my sme z Boha, kto zná Boha, čuje nás. Kto nie je z Boha, nečuje nás. Stadia známe ducha pravdy a ducha bludu. Takže vieš, ako rozoznáš ducha pravdy a ducha bludu? Stadia, že poznáš Boha. A vieš, kto pozná Boha? Ten, kto miluje. Ten, kto má tú lásku Kristovu, ten poznal Boha. A podľa toho poznáš ducha pravdy a ducha bludu. To znamená, keď príde voľaký duch bludu, tak on nepôjde v tej láske Kristovej. On nepôjde, nebude v tej láske Božej. Pretože ten, kto miluje, narodil sa z Boha a zná Boha. Ale kto nemiluje, nepoznal Boha. To je ten duch blúdu, ten blúdi.
ten je stratený, ten je v tme. A preto nás Pán Ježiš hovorí, zostaňte v mojej láske. A keď príde, volať do vás, bude chcieť zvádzať, bude vás volať, kde stiahnuť, bude hovoriť neviem aké múdrosti a bude sa tváriť ako a možno aj ako kresťan, ako ten, ktorý verí. Ale bude ťa viesť voľako ináč, ako Pán Ježiš ťa učí. Ako to jeho slovo ťa učí, ako ten jeho duch ťa učí, ako ťa vedie. To znamená, nie v tej láske Kristovej. Nebude ťa viesť do toho ovocia Ducha Svätého, ale do tých žiadostí tela. Tak vec jedno, to je hlas cudzí a môže si hovoriť ty, koľko chceš, že ty si veriaci a môže mať plné ústa aj Pána Ježiša Krista a môže hovoriť, ja som kresťan, ja verím v Pána Ježiša Krista, ja verím. Ale vieš, čo to je? To je vlk v ovčom rúchu. On sa tvári na vonok, že je baránok, ale vnútri je vlk. Preto takého nebudeš počúvať, takého nebudeš nasledovať, za takým nepôjdeš, ale sa od neho vzdiali. A ak je volať do takýto, tak Pán Ježiš ti tiež hovorí, ako sa máš k nemu zachovať. Že sa máš za neho modliť, máš sa prihovárať, keď on vyznáva, že Ježiš je jeho pán, že Ježiš je jeho král a pritom je v takto oklamaný, v takomto blúdení je. Tak tvoja úloha je, aby sa prihovára za takého brata, za takú sestru, aby si orodoval za nich. Ale zároveň, ale sa nedáš nimi ovplyvniť. Nedáš sa s nimi zniasť alebo odtiahnuť od tej čistej lásky, od tej dokonalej lásky Pána Ježiša, od toho slova Pána Ježiša Krista. Ty budeš vedieť, že kde si ty a kde je on. A tvoj pokoj bude vládnuť v tvojom srdci. Alebo ten pokoj Boží bude vládnuť v tvojom srdci a ty budeš len sa prihovárať za toho brata, sestra. Budeš dávať do Božích rúk. Tak ako no hovorí aj Pavol, že ak mu Boh dá milosť a pokánie, aby činil pokánie z tohto svojho blúdenia, aby si to uvedomil, že blúdi, tak bude mať život. Ale keď nie, tak nie. Ale ty ho nemáš odsúdiť, ale ho máš za ňu modliť. Ale zároveň si musíš dávať pozor, aby sa ty nedal s ním strhnúť, stiahnuť, oklamať, pretože on je ovca, ktorá nejde za Pánom Ježišom, lebo nepozná jeho hlas. Ide za voľakým iným. A pritom si myslí, že je ovca Pána Ježiša Krista, ale pritom blúdi, vzdialuje sa. A tam naozaj, tam len Boh musí zasiahnuť. A keď Boh chce takého človeka zachrániť, tak ako mňa a ako aj teba zachránil, tak ako sme to čítali z toho 119. žalmu, je niekedy naozaj, keď my takto blúdime a potom padneme veľmi, tak je to na dobre pre nás, že potom sa spamätáme, lebo dostaneme za vyučenie a potom to nás vyučí, vlastne tá bolesť a ten pád nás vyučí, že aby sme si dávali veľký pozor. Ak sme sa nepoučili, tak potom ja aj ty čakaj, že ten brat, ak sa nepoučil, ak neostriha to slovo Pána Ježiša Krista, ak neučí sa, aby to slovo Pána Ježiša lepšie poznal, lepšie, aby bolo vrité do neho srdce, že ten pád ho to, v tomto tak nepoučil a on naďalej bere to slovo Pána Ježiša Krista tak na ľahkú váhu a neučí sa od Pána Ježiša Krista, tak pre to si buď istý, predpokladaj, môžeš očakávať, že znovu príde tam voľaký pád. Znovu tam príde voľaké zlyhanie a znovu tam príde voľaká bolesť, voľaké utrpenie, voľaký smútok, voľaké trápenie, voľaký hriech a budú pozraňovaní, bude zranený on a budú zranení aj iní. A keď ty ho miluješ, tak vec jedno, aj ty sa priprav na to, že aj ty budeš zranený. Lebo ho máš rád a teba to bude bolieť, že on znovu je tam, kde je. Pretože ho máš rád. To sú tie klince Pána Ježiša Krista, viete, ktoré ho zraňovali, tie naše hriechy ho zraňovali. To je tá bolesť, to je tá láska. Ale on znášal, aj napriek tomu vedel, že Peter ho zaprie, že učeníci ho opustia, ale on im umýval nohy už dopredu. A on to znášal, ale vedel jedno a Petrovi to povedal, Peter, ja som sa modlil za teba, aby nezašla tvoja viera, ale ty, keď sa raz obrátiš, utvrdzuj svojich bratov. A ten pád Petrovi bol na dobré. Ten pád Petrovi, že on zaprieta Pána Ježiša Krista, tak toho tak zasiahol, jeho pýchu, že on tú pýchu celú pribil na kríž. To si bude istý. Že on už s tým Petrom starým, tým pyšným, že ja som lepší ako títo, ja viacej milujem Pána Ježiša ako vy, ja som väčší ako vy, tak si bude istý, že
že už on takú pýchu nemal. Že on tam mal pokorné srdce. Lebo si on uvedomil, že takýto som. A toto je na, to je na naše dobré, že aby sme sa mi nepovyšovali, ale aby sme boli v tej pokore, lebo to je srdce Pána Ježiša Krista, to nás Pán Ježiš učí pokora. Pokorné srdce. A to je tá láska, to je tá zhovievavosť, zdržanlivosť, dobrota. To všetko súvisí vlastne s tým učením Pána Ježiša Krista a s tým Duchom Kristovým. A moji milovaní, tohto sa držme, na toto, o toto zápasme, toto bojujme. A ja vám, ja verím tomu, že keby ste sa dostali, neviem, pod aké tlaky, do neviem akých zlých situácií, ale keď vy hovoríte, že milujete Pána Ježiša Krista a milujete to Jeho slovo a poznáte to Jeho slovo a poznáte to Jeho ducha, aj toto, čo sme teraz hovorili, že poznáte ten hlas Pána Ježiša Krista, keby ti prišlo voľaké zvádzanie, tak ty odoláš, ty to budeš vedieť rozoznať a ty sa nedáš s tým stiahnuť. Teba to neprivedie k pádu. Teba to nemôže priviesť k pádu. Teba to nemôže priviesť do toho, že ty padneš, že ty zlyháš. Pretože On ťa bude držať. To je ten dom postavený na skale, aby som aj toto vám pripomenul, hej. To Matúša, to si neodpustím, hej. Tu 7. kapitolu. Že dom postavený na skale. A keby prišiel lejak, búrka, neviem čo všetko, a oborili sa na ten dom, nepadol, pretože bol založený na skale. Pretože stojíš na tom slove. A ten duch Kristov ťa drží, tá jeho láska ťa drží. To je tá láska Pána Ježiša Krista, to je to slovo. A nikto ťa nevytrhne z Pánových rúk. Nikto ťa nemôže vytrhnúť, lebo nikto nemá. Nikto nie je väčší ako On. On je Pán. Tak nech je milosť Pána Ježiša Krista s nami. Buďte požehnaní. Ja som vás chcel týmto slovom tak povzbudiť v tejto dobe, v tomto čase, aby ste sa nedali zviesť žiadnym učením, žiadnym, neviem akými, múdrosťou volákov, keby bola aj priamo, keby to aj neviem aký služobník hovoril, ale nedaj sa stiahnuť tým, keď za tým nie je ten duch Pána Ježiša Krista, keď to nie je v tom duchu Kristovo, nie je v tom učení Pána Ježiša Krista, to, čo Pán Ježiš učí. Všetci sme v týchto telách, každému sa môže stať, že sa nechá tak zviesť oklamať, ale my sme tí, ktorí keď to vidíme, tak my sa máme naopak prihovárať, modliť sa za takého človeka, za takého brata, sestru. A nie s ním pohrdať alebo ho odsudzovať, ale máme sa za ním modliť, pretože toto robí i Pán Ježiš. On je dobrý pastier a my sme ovce dobrého pastiera. Buďte požehnaní mene Pána Ježiša Krista. Pomodlím sa ešte. Ďakujem ti, nebeský Oče, teraz za túto chvíľu, za toto slovo, ktoré sme počuli. Prosíme ťa, upevni nás Pánovi Ježišovi Kristovi. Prosíme ťa, pomôž nám, Oče, aby sme poznali ten hlas tvojho Syna Ježiša Krista, poznali to slovo, to učenie, tie prikázania Pána Ježiša Krista, aby sme ich mali v sebe vrite, aby sme ich žili, aby sme ich ostríhali, aby sme ich zachovávali. Lebo to je dobré pre nás. Lebo vtedy zostávame v tej tvojej láske. Vtedy máme tú tvoju lásku, vtedy máme teba, vtedy máme ten život večný, ktorý si nám Otecko zaslúbil skrze svojho Syna Ježiša Krista. Pomôž nám v tomto Duchu Svätý. Ďakujeme, že si tu s nami, že nám pomáhaš s našimi slabosťami, že nám pripomínaš to slovo Pána Ježiša Krista, že nás učíš to slovo Pána Ježiša Krista a že nám prinášaš to ovocie ducha a že ty bojuješ proti telu a proti všetkým tým žiadostiam tela. Haleluja. A že nám pomáhaš v tomto boji, aby sme my boli víťazi. A to len preto, že ty miluješ Pána Ježiša a my ho milujeme a ty si prišiel na to, aby si oslávil Pána Ježiša Krista a my chceme, aby bol Pán Ježiš oslávený. Tak ťa prosím, pomôž nám Duchu Svätý aj v tomto. Zakoreň nás v tej láske Kristovej, v tej viere v Pána Ježiša Krista, v tom slove Pána Ježiša Krista, v tom učení Pána Ježiša Krista. Aby sme boli tie ovce, ktoré počujú hlas svojho pastiera dobrého a za iným hlasom nepôjdu, lebo neznajú hlasu cudzích. Tak nám pomôž poznať ten hlas Pána Ježiša ešte lepšie. Aby sme došli do cieľa ako víťazi. Aby sme bývali s Pánom Ježišom na veky v tom jeho kráľovstve, tam, kde on býva, u nášho nebeského Otca. Tebe na slávu, Oče, nech je to všetko. Amen. Pane, vždy, keď tvoju svetosť zriem, vždy, keď vidieť tvoju krásu smiem, a keď okolo mňa veci všednú, ty svietíš sám.
keď ma dotyk tvojho srdca teší a keď láskou moju vôľu meníš a keď okolo mňa veci všednú, ty svietiš sám aj dnes. Život ti dá, život ti dá, veď preto ho mám, aby bol tvoj chrám. Život ti dá, život ti dá, veď preto ho mám, aby bol tvoj chrám. Pane, vždy keď tvoju svetosť zriem, vždy keď vidieť tvoju krásu smiem, a keď okolo mňa veci všednú, ty svietiš sám. Keď ma dotyk tvojho srdca teší a keď láskou moju vôľu meníš a keď okolo mňa veci všednú, ty svietiš sám. Život ti dá, veď preto ho mám, aby bol tvoj chrám. Život ti dá, život ti dá, veď preto ho mám, aby bol tvoj chrám. Veď preto ho mám. Toho má, aby bol tvoj chrám. Ďakujem, braček. Buďte požehnaní mene Pána Ježiša Krista, moji milovaní, milosť Pána Ježiša nech je s vami. A buďte požehnaní všetci moji drahí. A nech sú požehnaní všetci ostatní bratia a sestry, ktorí tu nie sú pripojení. Prosím ťa, Duchu Svätý, aj teraz dotkni sa ich srdc, priťahni ich s tou láskou Kristovou, priťahni to lásku Kristov k Pánovi Ježišovi, do slova Pána Ježiša Krista, do toho učenia Pána Ježiša Krista. Miluj sa, dotkni sa ich srdc, nech si zamilujú slovo Pána Ježiša Krista, aby aj oni boli pevní, aby boli verní Pánovi Ježišovi, zostali v tej láske, aby ušli od každého iného a išli len za Pánom Ježišom, za tým slovom Božím, za tým slovom, tým slovom, ktorý je duch a je život. Aleluja. Nech je milosť tvoja nad nami všetkými. Ďakujem ti, Otče, za tvoju lásku, za tvoju dobrotu skrze Ježiša. Amen. Pekný čas vám prajem ešte. Buďte požehnaní mene Pána Ježiša Krista. Pokoj vám všetkým. Milosť Pána Ježiša nech je s vami. Ahojte.